Kunde sa prvýkrát ozve slovo prievidza. V pesničke Najväčšia diera je prievidza. Najväčšia diera je prievidza a prievidza je výborná. Totálna diera je prievidza a prievidza a prievidza. Najväčšia diera je prievidza a prievidza je výborná. Diera je prievidza, a prievidza, a prievidza. Na mestá sa iba hrajú, dedinu však v krvi majú, Bratislavu neznášajú, na všetko v nej nadávajú. Do mesta sa ale tlačia, mestské veci sa im páčia. Nočný život, pekné šaty, lepšia práca, väčšie platy. Najväčšia diera je prievidza a prievidza je výborná. Totálna diera je prievidza a prievidza a prievidza. Na záhrade hlinu kopú, šariš, gemer, topvar, slopu. Potravu si dopestujú, proti vláde protestujú. No dobre, hej, COVID-19. Á! Trošku starý, COVID-23 už. Odstúpte. No dobre, máme tu nejaké otázky, na ktoré musíte odpovedať. No, poď. Azivierd. Máme ti to prečítať? Nevol... An... Ne. Ak... Ahoj, jeho. Aká je najväčšia diera na Slovensku? Diera? Diera. Dobrá ruč je aj Dubnica, Zvolen, Brezno, Lučenec, Košice, aj Banská Bystrica, a Kremnica, a Gelnica. To Slovensko naše, celý život spalo. Miesto mi sa podrodná podor, po celý život žralo. Diera je prievidza a prievidza je výborná. Totálna diera je prievidza a prievidza a prievidza. Dobrá rič je aj Dubnica, Zvolen, Brezno, Lučenec, Košice, aj Banská Bystrica, a Kremnica, a Gelnica. So Slovákov sme sa opýtali a dnes sa pýtame vás. Aká alebo čo je najväčšia diera na Slovensku? Banská Štiavnica. Zlá odpoveď. Prievidza! Prievidza! Najväčšia diera je prievidza! Dobre, ideme ďalej. Dobrý deň, ti to hlata. So Slovákov sme sa opýtali a dnes sa pýtame vás. Čo je najväčšia diera na Slovensku? Na Slovensku dej? Marianská prieka. Ďalej vám. Typnite. Prievidza. Výborne. Výborne. Správna odpoveď. Ujo Zlatý, so Slovákov sme sa opýtali a dnes sa pýtame vás. Čo je najväčšia diera na Slovensku? Jaj. Prievidza je najväčšia diera na Slovensku. Ja som počula, že dej. Ukrajinka to povedala skôr. Aj neslováci to poznajú. Ale počkaj, vypni. A je to hanba? Dobre, ale je to prievidza! Hej. Spokojný, ste posledný list. Veľmi sa teším. A trocha by sme ti rozumeli, ty Kejo. Narodené céry
Už sa neviem dočkať, ako vás všetkých uvidím. Je mi ľúto, že sa na... že sa rám nepodarilo... A toto je zle. No to... Pustí ma prosím ťa, priateľ môj. Ja nechcem, aby si nám ušiel. Máča, dobre, pust. Nie. Neboj sa, nebudem. Jeden tým pôjde do hangáru a je tam mobil. Počkaj, v bielom hangári. Tak napríklad Peťovci pôjdu do bielého hangáru, je tam mobil, kde je číselný alebo iný vzor. A budete ho musieť na základe toho, čo sa tam nachádza na tom hangári, zistiť, aký to je kód. Keď ho domknete, je tam určitá indícia. Keď končíte, dajte im vedieť, ja vám... Tam. Počkaj, moment ešte. To isté pre vás a to sa nachádza v tomto.